mene Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia, milé sestry, prichádzame do tohto zborového spoločenstva dnešnú 14. nedeľu po Svätej Trojici. Nedeľa, ktorá nesie vo svojom obsahu základnú myšlienku, ako je naša vďačnosť voči Božím dobrodeniam, voči Božím darom, ovocím Ducha Svätého. To nie je z nás, ale to je to, čo pôsobí Duch Svätý v nás. Dajme sa teda povzbudiť, osloviť, upriamiť našu myseľ na zvesť Božieho slova, aj na to všetko, čoho budeme účastní. Začneme v mene Božom predspevom Najsvätejší. Najsvätejší Bože všemohúci, pre Syna svojho jednorodeného, Jezu Krista láskavého, zošli nám Ducha Svätého, ktorý vydaj naše srdcia, sám ohňom zapálil a pri rozličnosti jazykov všetky národy v jednotu viery zhromaždil. Halleluja, sláva Bohu. Bratia a sestry, zhromaždili sme sa na tomto svetom mieste, aby sme spoločne počúvali Božie slovo a aby sme sa modlitbami a chválami utiekali k trojedinému Pánu Bohu o pomoc a zmilovanie. Keďže sa vlastnou silou nemôžeme zbaviť svojich hriechov, volajme spoločne k Pánu Bohu týmito slovami. Všemohúci a láskavý Bože, zmiluj sa nad nami a odpusť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali pravé spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme vzývať, chváliť a velebiť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uisťuje o odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí: tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Amen. Odchádza noc tma,
Sláva na výsostiach Pánu Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Amen. Pán Boh buď s vami i s duchom tvojim. Pánu Bohu nášmu v duchu a v pravde pomodlíme sa. Pane náš mocný nebies, stvoriteľ, zmiluj sa, prosíme, nad kresťanskou cirkvou, aby bola čistou, svetou, nepoškvrnenou a bez úhony. Obživ nás svojho ducha, ktorého si vylial na nás pri krste svetom, aby sme v jeho sile teba nasledovali a neustále počúvali tvoj hlas. Svätý buďte, ako ja svätý som. Keďže bez teba nemôžeme dosiahnuť spasenie, sám nás veď neustále svojou mocou a milosťou k sebe. A to pre zásluhy Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Počujme slova epištolického textu z listu Efeským zo 4. kapitoly. Napomínam vás teda ja, väzeň v Pánovi, žite tak, ako je hodné povolania, ktorým ste boli povolaní, vo všetkej pokore, nežnosti a trpezlivosti, znášajte sa vo spolok v láske a usilujte sa zachovávať jednotu ducha vo zväzku pokoja. Jedno je telo a jeden duch, ako ste aj boli povolaní v jednej nádeji svojho povolania. Jeden Pán, jedna viera, jeden krst, jeden Boh a Otec všetkých, ktorý je nad všetkými, skrze všetkých a vo všetkých. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky.
Dnešné sväté evanjelium Ježiša Krista napísal evanjelista Lukáš v 17. kapitole. Keď sa Ježiš uberal do Jeruzalema, šiel cez Samáriu a Galileu. Ako vchádzal do ktorejsi dediny, stretlo sa s ním 10 malomocných mužov, ktorí zastali zďaleka a pozdvihli svoj hlas volajúc: Ježiši majstre, zmiluj sa nad nami. Keď ich videl, povedal im: choďte, ukážte sa kňazom. A keď šli, boli očistení. Tu jeden z nich, vidiac, že je uzdravený, vrátil sa a silným hlasom oslavoval Boha. Padol na tvár Ježišovi k nohám a ďakoval mu, a bol to Samaritán. Ježiš odpovedal: či neboli očistení 10, a kde sú 9? Nevrátili sa, aby vzdali Bohu chválu, iba tento cudzinec. I povedal mu: vstaň a choď, tvoja viera ťa zachránila. Chvála tebe, Hospodine, halelúja. Vyznajme, bratia, sestry, vieru v trojediného Boha slovami apoštolského vierovyznania. Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, Syna jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Pontským Pilátom, ukrižovaný, umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, v tretí deň vstal z mŕtvych, vstúpil na nebesá, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, svätú cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych skriesenie a život večný. Amen. Tisíc
Blahoslavený človek, ktorý v tebe nachádza silu, tí, čo majú na mysli cesty do chrámu. Amen. Text písma svätého, ktorý nám má poslúžiť ako základ zvesti slova Božieho, nachádzame napísaný v Skutkoch apoštolov v 3. kapitole od 1. verša. Počujme tieto slova. V modlitebnú hodinu o 3. popoludní vystupovali Peter a Ján do chrámu. Práve priniesli muža chromého od narodenia, ktorého každý deň kládli ku chrámovým dverám, takzvaným krásnym, aby si pýtal almužnu od tých, čo vchádzali do chrámu. A ten, keď videl Petra a Jána vstupovať do chrámu, prosil si od nich almužnu. Peter a Ján zahľadeli sa úprene na neho a povedali: Pozri na nás. I podíval sa pozorne na nich, lebo dúfal, že dostane niečo od nich. I povedal mu Peter: Striebra, zlata nemám, ale čo mám, to ti dávam. V mene Ježiša Krista Nazareckého vstaň a choď. Na to ho chytil za pravú ruku a zodvihol a hneď zmocnili mu nohy a kĺby, takže vyskočil, postavil sa na nohy, chodil a vošiel s nimi do chrámu, chodil poskakujúc a chváliac Boha. A všetok ľud videl, ako chodí a chváli Boha. I poznali ho, že je to ten, čo sedával pri chrámových krásnych dverách a prosieval o almužnu. A zachvátil všetkých údes a vytrženie nad tým, čo sa s ním stalo. Amen. Kresťanské zhromaždenie, milí bratia, milé sestry, čo by ste povedali, keby sme skonštatovali, že nie vždy je kostol príjemným miestom, kde je človeku dobre, kde sa môže stíšiť a vnútorne pookriať. Súhlasili by sme s takým tvrdením? Ale sú také chvíle, kedy práve trebárs tu, v chráme Božom, na tomto mieste, je človeku dané zahliadnúť celú biedu svojho ľudského života, ale aj biedu nášho sveta. Je to nepravdepodobné? Alebo máme inú predstavu? V konečnom dôsledku niečo podobného sa odohráva aj v tom prečítanom texte písma svätého. Apoštol Peter a Ján idú do Jeruzalema, v Jeruzaleme do chrámu, blíži sa čas popoludňajšej modlitby, tak ako to Židia mali vo zvyku, ale ešte predtým, než vstúpia dovnútra, uvidia muža, ktorý bol od narodenia chromý. Pred očami majú žobráka. Kto si ho posadil ku chrámovej bráne, ktorá sa volá Krásna? Cítime v tom označení tej jeruzalemskej brány Krásna tak trošku iróniu. Aký je to paradox? Sväté miesto, chrám, kam ľudia prichádzajú modliť sa, krásna brána, a pri nej žobrak od narodenia chromý a čakajúci na almužnu. Mal právo žiadať almužnu. Nikto sa nemal nad tým pohoršovať, zazlievať mu. Židia mali dokonca povinnosť dávať almužnu. Väčší kontrast si ani nevieme predstaviť. Peter a Ján pri tejto krásnej bráne, pri vstupe do nádvory Jeruzalemského chrámu, či Jeruzalema, majú zrazu pred očami stelesnenie ľudskej biedy. Nevieme, ako sa ten chromý človek menoval. To nie je dôležité. Dôležité je práve to, že je to bytosť, ktorá je odkázaná na milosť, na pomoc okolia. Sám si nevystačí. Je chromý. Nemôže ísť, kam by chcel. Nemôže robiť, čo by chcel.
A vraj bol taký od narodenia. Teda stále. Žije z milodarov, z almužien, odkázaný na druhých, vždy a vo všetkom na niečom či na niekom závislý. To, že nepoznáme jeho meno, je tak trošku možno aj zámer. Je to postava, ktorú nemožno obmedziť len na jedného človeka. Je to taký typ, ktorý v sebe zahrňa množstvo jednotlivých údelov človeka. A nemusí ísť len o to, že ten človek je chromý, ale je nejakým spôsobom postihnutý. Práve pri vstupe do chrámu majú Peter a Ján vidieť a pohliadnúť do očí ľudskej biedy. A my máme počuť z tohto príbehu, že je mnoho chromých, všelijako postihnutých v tomto svete. Je mnoho chorého aj v nás, aj medzi nami. A my si s tým jednoducho nevieme poradiť. Tak ako nevieme, kde sa vzal tento muž, prečo bol chromý, rovnako tak nevieme, prečo sa v ľudských dejinách aj v našom živote odohráva to aj ono. Nevieme, prečo sa stávajú zlé veci. Nevieme, prečo jedni trpia a druhí sa majú dobre. Ani prečo sa dejú veci, nad ktorými, tak povediac, zdravý rozum zostáva stáť. Alebo prečo si ľudia navzájom ubližujú. Prečo trpia vinou druhých. Nevieme. Dlho by sme mohli klásť takéto otázky, prečo, a pokračovať v nich. A potom by sme ešte mohli trebárs rozvíjať akési úvahy o ľudskom hriechu, o porušenosti celého stvorenia. Ale zostaňme pri tom príbehu. Peter a Ján idú do chrámu a práve tam, v osobe tohto žobráka, vidia ľudskú bolesť, ľudské trápenie, úbohosť, biedu. Ten chromý muž je ako veľké zrkadlo. Vlastne sa v tej nemenovanej postave môžeme zahliadnúť aj my. Všetci. To sme my. Ľudia všelijako ochromení, ktorí v sebe nesieme najrôznejšie rany na tele aj na duši. Rany, ktoré nám bránia v pohybe, ktoré nás paralizujú a všelijako obmedzujú. Sú to rôzne naše traumy, konflikty, krízy, krivdy a možno aj spomienky alebo bolestná minulosť. Je to také kráčanie po tomto svete so všetkou biedou. A niekedy je to kráčanie namáhavé a problematické, alebo už to ani kráčanie chôdza nie je. Jednoducho ten človek nielen vtedy tam v Jeruzaleme, ale aj dnes nie je schopný urobiť ani krok. Hlboká, pravdivá je veta, ktorú vyslovil vraj Martin Luther v okamžiku, keď zomieral: sme žobráci. A je to pravda. Ako z toho uniknúť, výjsť von, dá sa nájsť nejaké riešenie? Na chorobu tela sa snať nejaké lieky nájdu, aj keď nie vždy. Ale čo nájsť na chorobu duše? Čo dať chromému človeku, ktorý sedí pri dverách chrámu krásnych, tam v Jeruzaleme? On by chcel almužnu. Viac ani nečaká, pretože si nič iné ani nedokáže predstaviť. Tie krásne dvere určite boli nádherné. Možno podľa toho dostali to označenie. Ale tá bieda, s ktorou sa tam stretávajú, bieda konkrétneho človeka, určite na nej nie je nič lákavé, nič krásne, nič pekné. Keby dostal aspoň almužnu a potom, aby sa trošku najedol, napil sa, prečkal ďalší deň,
Možno by sa s nejakou almužnou, s nejakým peniazom uspokojil. Ale Peter a Ján peniaze nemajú. Nemôžu dať almužnu. A keby aj mali, nebolo by to z ich strany tak trošku nejaké alibi? Taký maličký úplatok, náplasť, ktorá má zavrieť jeho kričiace ústa. A utišiť možno aj vlastné svedomie. Často aj my dávame druhým len také omrvinky, len niečo málo, symbolické, aby sme náhodou o niečo neprišli a nemuseli sa niečoho vzdať. Aby sme nemuseli dať kus seba. Peter a Ján povedia tomu chromému, striebra a zlata nemám. A dobre vedia, že aj keď by ho mali, bolo by to málo. Dá sa zlatom alebo striebrom uzdraviť ľudský život, srdce človeka, vzťahy medzi ľuďmi? Dokáže zlato alebo striebro prebudiť v človeku niečo nové a chromého postaviť na nohy? Nie, ak by sme takto rozmýšľali. Striebra a zlata nemám, ale to, čo mám, to ti dávam. V mene Ježiša Krista Nazareckého vstaň a choď. A počujeme, že vzal ho za pravú ruku a pomohol mu vstať. Kĺby, nohy spevnili sa a začal chodiť. Keby sme to dokázali my, to by bolo ono. Ale je to viera v Ježiša Krista, ktorá uzdravuje nás, naše vzťahy, celý svet. A tak aj pre nás platí, že to, čo máme, si môžeme navzájom dávať. Ako Peter a Ján. Ponúkajú druhému to, čo sami prijali. Totiž Božiu lásku, odpustenie, zmierenie, prijatie. Jedným slovom evanjelium. Božie milosrdenstvo, ktoré poznali v Kristovom kríži, teraz ponúkajú ďalej druhým. Ako liek na choroby tohto sveta. Skutočne, evanjelium je liekom, ktorý človeka stavia na nohy. V mene Ježiša Krista, nech by sme prežívali čokoľvek, môžeme aj my chodiť. Môžeme sa stretávať, navzájom si ponúkať tie svoje pomocné ruky, dvíhať sa, robiť drobné kroky. A nie je to naša zásluha, nie je to naše umenie. Je to Boh v Ježišovi Kristovi, kto nás uzdravuje z akéhokoľvek ochromenia. Áno, ruka je Petrova, ale moc patrí Kristovi. Tak tomu má byť aj dnes s nami. Majú to byť naše ruky, ktoré sa ponúkajú tým núdznym, naše ruky, ktoré držia, ťahajú, dvíhajú, ale moc je vždy Kristova. Ten div nie je z nás. Alebo povedané inak, je to Boh v Ježišovi Kristovi, ktorý premáha každú ľudskú ochromenosť. Aj ochromenosť celého stvorenia. To on spevňuje, obrazne povedané, naše kĺby, naše nohy, napriamuje nás a dodáva silu. A je to skutočne zázrak. A zvláštne je, že sa tak odohráva pri vstupe do chrámu. Keď človek prichádza na bohoslužby, nedeľu čo nedeľu, alebo tam v tom prípade sobotu čo sobotu, alebo v iný deň, je konfrontovaný so svojou vlastnou biedou aj s porušenosťou celého sveta. Ale zároveň je konfrontovaný aj s Božou veľkosťou, s Božou mocou a slávou. A taktiež sa tu na tomto mieste v chráme môže stať Božím nástrojom k obnove sveta. A my sa môžeme v tomto príbehu vidieť v rôznych pozíciách, vlastne v tých všetkých postavách, ktoré tam vystupujú. Niekedy sme my tých chromí, ktorí vo svojej nemohúcnosti ležia na zemi a nedokážu ísť ďalej. Sme zdecimovaní vlastnou slabosťou a hriechom, alebo doslova chorobou.
Niekedy by sme sa mohli stotožniť napokon aj s Petrom a Jánom, ktorí ponúkajú druhému svoju ruku. A sme aj tými, ktorí hovoria pre Kristove zásluhy v jeho mene vstaň a choď. Niekedy sú to slová, ktoré potrebujeme my sami počuť a inokedy ich hovoríme druhým. Ide o to, že to ochromenie nemusí byť definitívnym stavom človeka. Božie možnosti sú väčšie než tie naše ľudské. A ten, ktorý nemohol urobiť krok, zrazu chodí. Ba čo viac, on radosne poskakuje, chváli Boha, čo je prejav jeho radosti nad tým, čo sa stalo s ním, aj keď to nebolo bežne typické. Ale tento div, zázrak, premenu skrze Ježiša Krista môžeme zakúsiť vo svojom živote aj my. A iste mnohí z nás to aj prežili. Božia moc dotyku, jeho uzdravenie a radosť z prvých krokov na novej ceste. Pán Boh medzi nami koná veľké divy aj dnes, len je potrebné mať otvorené oči aj srdcia. A tak ten príbeh smeruje práve k tomu, že ten chromý sa dvíha, raduje sa a velebí Boha za milosť, ktorú prežil. A všetci tí okolo to videli, žasli, boli vo vytržení nad tým, čo sa stalo. Týmito slovami vrcholí náš príbeh. Tí, ktorí to vtedy tam videli, žasli. Nie snať väčšieho svedectva o Ježišovi Kristovi v tomto svete, než to, keď Kristus svojou mocou premieňa život človeka. A tí ostatní sú nie nevšímaví, ale si to všimnú. A žasnú nad tým. Rozmýšľajú. A tí, ktorí boli chromí, idú radostne ďalej. A nielen telesne, aj duchovne. Tiež takéto svedectvo o Kristovi, ktorý uzdravuje, pomáha na nohy a tí, ktorým sa to stane, ho chvália, tiež takéto svedectvo o Kristovi vydávame aj my. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Ďakujeme Ti, náš nebeský Otče, za to, že si k nám poslal svojho Syna Ježiša Krista. V ňom sme mohli poznať Tvoje odpustenie, Tvoje sklonenie sa k nám, zmierenie s Tebou, aj uzdravenie. Ďakujeme za Tvoju ústretovosť voči nám, ľuďom i celému stvoreniu. To, čo sme poznali u Teba, daj nech v moci, sile Ducha Svätého odovzdávame ďalej. Pomáhaj, uzdravuj, napriamuj, dvíhaj a nech je v našom srdci neprestajne radosť a chvála Tvojho svätého mena. Vypočuj nás, Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, oznamujem nasledovné veci. Dnes večer
Srdečne vás pozývame na koncert pri sviečkach s názvom Hravé tóny jesene, ktorý sa uskutoční v rámci cyklu Ilanovské píšťaly v evanjelickom kostole v Ilanove o 19. hodine. Účinkuje inštrumentálne trio Luana. Srdečne pozývame. V najbližšiu sobotu 27. septembra o 18. hodine tu v kostole v Mikuláši bude koncert Dalibora Karvaja, komorného orchestra Symfoneta. Zaznejú 4-ročné obdobia od Vivaldiho, vstupenky 15 € a so zľavou 10 pre iných je možné zakúpiť na farskom úrade alebo cez ticket portál na budúcu sobotu 27. septembra o 18. hodine. A taktiež spomínam to, čo už sme niekoľkokrát vyslovili, že potom na ďalší víkend od 2. do 5. oktobra budeme mať hostí z cirkevného zboru Pivnica. Ak ešte niekto môže niekoho ubytovať vo svojej rodine, je potrebné ešte ubytovať 4 ľudí, môže sa prihlásiť na farskom úrade. Taktiež je možnosť aj finančne prispieť na výdavky spojené s touto návštevou. To všetko dávame do vašej pozornosti, do vašej štedrosti. Môžete sa nahlásiť aj s pomocou pri obsluhe v zborovom dome, najmä pri večeriach a nedeľnom obede. Myslíme na to všetko a nech je to naše spoločné stretnutie s týmito našimi bratmi a sestrami. Taktiež pripomínam ešte, že ak sú ešte nejaké deti, ktoré rodičia majú prihlásiť na konfirmáciu do 1. ročníka, môžu ich ešte stále prihlásiť. Konfirmačná výučba 1. ročníka začína a to prvé stretnutie bude hneď teraz po nedeli v útorok o 15. hodine v priestoroch Starej fary. Taktiež oznamujem, vyvesíme to krátko po nedeli aj na nástenku pred kostolom, ale otvára sa také nové kolo zbierky pre Ukrajinu. Je možné zberať posteľnú bielizeň, plienky, barly, zdravotný materiál, nie lieky, autolekárničky, termobielizeň, sviečky, vosk, vlnu, bavlnu, flanel, dezinfekciu a napokon aj pohľadnice a obrázky s nejakým povzbudením pre vojakov. Je možné podporiť aj finančne alebo osobne sa zúčastniť pri pletení sietí v Poprade. To všetko zverejníme, rozmýšľajte, povedzte ostatným. Napokon máme aj v Ploštine toho času ubytovanú matku s 9 deťmi. Aj tých je možno nejakým spôsobom podporiť, aj keď sa oni starajú sami o seba. Takže toto všetko zverejníme a ak máte možnosť prispieť do tejto zbierky, tak ako sme boli na to zvyknutí, môžeme tak urobiť. Napokon oznamujem prinesené milodary. Pánu Bohu známa sestra venuje s vďačnosťou na cirkevné ciele 25 €. Iná rodina si uvedomuje, že uplynul rok, čo sa lúčili s milovaným manželom, otcom, starým a prastarým otcom, aj bratom Jánom Pastrnákom. Spomínajú na neho so smutkom v srdci, ale aj s láskou a úctou v nádeji. Prosia o Božie požehnanie pre celú rodinu. Pri tejto príležitosti venujú na chrám Boží 50 €, na modlitebňu v okoličnom 50 €. Úprimne ďakujeme za tieto spomínané prinesené milodary a tých, ktorí ich prinášajú, tých vložme do našej príhovornej modlitby. Takto sa pomodlíme. Drahý Pane a Bože náš, Ty si našou jedinou istotou, nádejou. Ďakujeme za to, že to všetko, čo prežívame, smieme si uvedomovať, že je pod Tvojim dohľadom. Čisto chvíle pokojné, radosné, alebo chvíle rozlúčok, spomienok, Ty o všetkom vieš
a nič nie je skryté tvojmu zraku. Tak požehnaj aj našu spolusestru, ktorá ti za mnohé ďakuje. Požehnaj spomienky tých, ktorí sa rozpomínajú na svojho milovaného a uvedomujú si, že ty si našou istotou, nádejou a my smieme ti dôverovať, na teba sa spoľahnúť, aj keď sa vytrácame z tejto časnosti, ale nestrácame sa tebe. Tak požehnaj chvíle spomienok a naplň ich svojou prítomnosťou. Buď ti česť i chvála, teraz i na veky. Amen. Iného oznamu niet, príjmite požehnanie. V ňom aj vy, keď ste počuli slovo pravdy, evanjelium o svojej spáse a uverili ste v neho, boli ste spečatení zasľúbeným Duchom Svätým, ktorý je závdavkom nášho dedičstva, aby sme ako jeho vlastní boli vykúpení na chválu jeho slávy. Amen. Zvelebujte so mnou Hospodina, halleluja. A spoločne vyvyšujme jeho meno, halleluja. Pánu Bohu nášmu v duchu a v pravde poďakujúc, pomodlíme sa. Pane náš Ježiši Kriste, ktorý si prišiel, aby si spasil hriešníkov a tak všetkým pomáhal duchovne i telesne. Chráň nás, prosíme, pred nevďačnosťou, ktorá si nevie vážiť tvoju pomáhajúcu a zachraňujúcu lásku. So zahanbením sa priznávame, že sme príliš telesní a tak nehodní stať sa dedičmi tvojho kráľovstva. Veríme však, že tvoj Svätý Duch môže spôsobiť aj v nás nehodných bohatú úrodu ovocia spravodlivosti. Nech srdcom aj ústami velebíme teba, kráľa vekov, nesmrteľného, neviditeľného, jediného múdreho Boha, ktorému prináleží česť a sláva na veky vekov. Amen, amen, amen. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasní svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen, amen, amen.
Bratia, sestry, buďme vďační za túto chvíľu, za toto spoločenstvo, za dnešný deň. Nebeský Pán nech nám požehná. Podajme si ruky, rozíďme sa v pokoji. S radostným srdcom slúžme Pánovi. Pokoj vám.